Čau, z toho videa, dneska si hráme Minecraft, jak vidíte. Presne. Ty vole. Wow. No. No, čiže zahrajeme si Minecraft a ideme proste už, chápete? No, čiže čaute, je to prvé Minecraftové video. No a môžete dať like a odbel. No je to, nie je to ako už nový kanál, ale dá sa to uznať, že je to nový kanál. No čiže mohli by ste dať like a odbel. Sme prekonali tú, jak sa volá to, hranicu. Musíme ho spolu prekonať a budeme robiť súťaže, ale to bude, nepoviem kedy, lebo to bude Face. Bude tak 2020. Nie, čakaj, to bude 2070 tak. No, čiže vy, ktorí ani na svete nebudete. Ako budete, ale chápete ma. No, čiže teraz si zoberiem veci na staviadne. Čo si podľa vás zoberiem napríklad? Moje obľúbené je také drevo. Zoberiem brezové drevo. Dobre. No. Teraz sa zoberieme také dve. Brezové dvere. A ešte si zoberieme také drevo. Je to sajku. Ešte schody. Aj. A nabytok vyrieším potom. No, čiže to spravím tu. Tu jeden blok. Takto. Ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ideme 8 bloky. Teraz ideme tu. Teraz ideme tu. Raz. Keď to je tu, to je ďaleko. No blízko. 1, 2. Toto musím zničiť. 1, 2, 3, 4, 5. Spojíme si to. Teraz pôjdeme naspäť hore. Ešte hore. Trošku sa to seklo teraz, no čiže trošku musíte počkať. Je to byť jeden notebook. No, dobre, toto máme. Mali by sme. Teraz ideme tam. Vzadu vidíme toto. No. To bude taký maličký domček, chápete? Potom skúsime testík. Také to bude. No dobre, bude to asi také. Toto si to musíme zničiť, bo on zavádza, ten škaredý strom. Skúsim ho zničiť celý.
Dobre, už tu není. Dobre, už nezavádza. Teraz tu. Čiže koľko tam? Ešte sa to musím spočítať. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Asi 8. Skúsim to. Vidím. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No dobre. Máme to, teraz ideme na druhú stranu a raz, 2, 3, 4, 7, 8. Spojíme. Dobre. Toto by sme mali zatiaľ. Tu je taký domček proste. Kde je tu domček? Dobre, čiže koniec videa už. Koniec videa. No a uvidíme sa u nového videa. No čiže ideme tam, ty koko. Musíme dať. No čiže koniec videa, dajte like a odber a ďakujem za video. Koniec.